Takže ahojte, ako nás už predstavili, tak tento sympoš vedľa mňa sa volá Miško. A toto je Emo. Tento rok sme my dvaja dostali od pána učiteľa Almašeho, ktorý sedí tam vzadu, všetci sa na nej pozrite, za úlohu spraviť video o kyberšikane. Tak sme sa teda vrhli na to, schytili kameru, natočili a postriali. Dali sme to do finálnej podoby, zabralo to fakt veľa času a sme tu. Dúfame, že sa vám to video bude páčiť, lebo podľa nás je to zatiaľ najlepšie video z našej formy, ale už by sme nemali rozprávať a pustiť si to video. Ktorých trápia prvé lásky, prvé pupáky na tvári, hádky sa vyčujú. Tu však jedna výnimka Miško. Miško je bifloško triedy. Poberte ako... To lezie na nej. Už jenom tak tým mám rád. Samo a Iva sú grázni príjem, ktorí nenávidia Miška. Tak sa teda rozhodli, že si spravia falošný účet na Facebooku, cez ktorý budú Miška šikanovať. Jedno po obede po škole zašli títo dva grázli do právneho účetu, kde tento falošný profil s menom jedného osmaka, ktorého sa každý bál vytvorili, a začali Miška v jeho mene šikanovať. Sa zmenil Miškovi život. Prestal chodiť na hodiny a začal chodiť plakávať na vecka. No však toto všetko sa jedno neskončilo. To je on! Miško netušil, že ten, kto ho šikanoval, nebol Fero. A Ferovi to bolo všetko. Sa Miško tak zlakol, že zutekal do najbližšej triedy. V tom istom čase vyšli za ním Samo a Iva trednú knihu do 8A. Ty si môj, môj, môj.